Čaute ľudia, o nového videa a dneska tu máme ďalšie o 3 ráno. Akurát je to, že musím niekomu zavolať o 3 ráno alebo napísať. No a máme tu Smurfkit, no veľa ich tu máme, takže môžeme písať, ale najskôr chcem napísať sebe. Čauko. Hello. Čo si napíšem? Čo? Aké mesto si nevidel v svojom živote? Prečo? Čo prečo? Čo prečo? Yes. Kamo, to je NPC. Si NPC. Dobre, on píše stále to isté. Dobre, catnap. Počkaj, nezavolám si. No tak toto... to nie. Bráško, si v pohode? Ahoj. Tak to sa nejak cítim asi pred kamerou. Je. No, tak toto má byť akože strašidelné. Či? Bráško, chilluj. Hej, znova sa teleportujeme z domu na ulicu proste. Wow, to bol jumpscare z výšu, fakt. Dobre, catnap. Cez mu napíšem, jak debil. Hello. Kamo, tak on nereaguje? Playcare. Ja som myslel, že to je Playcare. Tak si príď. Kto ťa fotil, ako by som chcel vedieť? Fuj. Yes. Of course. Jasné, že áno. Home sweet home, you find me there. Počkať, tak idem sa pozrieť von oknom, či ťa tam uvidím. Hej, jasné. Úplne ťa vidím. Ty vole. Nie je tam nikde, samozrejme, lebo je to len NPC. Ak ste si mysleli, že je to real, tak scammer. Nevidím ťa tam. Kam si v pohode? Prečo mi píšeš ahoj teraz? Že dobre budem spať. No práve som chorý, tak aj ja dúfam, že sa dobre vyspím. Vole, to čo je? Počkať. Pošli mi nejaké selfie. Toto neviem moc preložiť.
What I did to this place. Že ľutujem, čo som robil tomuto miestu. A čo si tu robil? Wow, to normálne... To je smutné, že si tu meo... Napíšu mu tiež mňau. Teraz pošlem... Hej. Pošli fotku. Dobre. Čakám ťa u mňa doma. Mňau. Presne tak. Ja som bol zlý. A čo teraz? No, Teris, no. Make sure you get the right amount of sleep. Čo znamená amount? Počkaj, to si idem preložiť, to neviem. Sorry, ako. Ale asi niečo, že budem dobre spať. Bože, to zasa spraví to na... Počkať. Čiastka. Make sure you get the right amount. Aha. Ok. Ďakujem za radu. Prečo? Lebo si mi to povedal. Ešte dobre, ja už to píšem si s ním už celkom dlho. To ma nezaujíma moc. Poďme nájsť niečo. Nepočkaj, ešte sme nevolali, Catnap. Zadvihni. Makoj. Neviem, čo to je za typka, ale viem, že to je niečo z Bobby. Wow. Škárky. Fotím. Ja som fotograf. Teraz sa otočí a bude niečo nečakané. Networkuj tu. Dobre, ďalej. Bill. To nechceme. Grimace šakík. Cez... Tvoj 21. narodeniny? Si v pohode, to čo je číka, vole? To je vystrihnuté to oko z neho, to vidno úplne. Je to photoshopované všetko a aj tento je, či? Fuj, máš škaredú rodinu. Happy birthday to me. Huha. Nie. Teraz bude smutný. McDonald's! Aha, tvoje frajerka. Zaujímavé oči má, ty máš normálne. Týpek má namiesto úst očí, ty to tiež majú, to neviem odkedy. Kamo, dobre, zaujímavé. Kto sa pýtal? Vole, posielajte teraz, hej, keď točím, vole, chaty. Idem sa pozrieť. Dobre, neodpisuje, takže čau. Skibidi, fuj. To nechcem ani vidieť. Kto má rád skibidi, nech sa je splach.
Freddy, nie, ale Piggy som hrával, takže... Aha, dobre, nebudem riešiť. Fred, nie, ja mu nemôžem. Freddy mu... Šerk. Ben? To je môj kamarát. Ale počkaj, tak idem ho zavolať. Ben, nemôžem ti volať, sorry, ako... Sorry. No, dobre, tak zavoláme... No, ukáž mi plnej kráse tu tak modrú šťavu. Haló? Je. Kamo, čo si Enderman? Čo tam stojíš? Wow, to nebolo nič moc. To bolo nič moc. Aha. Fuj. Čo? Čo to je? Hi. Hi? No a... No a čo teraz? No, dobre, Blue asi sa urazil, no... Neviem, čo toto môže byť, ako... Niekde som to už videl, ale neviem kde. Asi nejaký youtuber to tiež točil, ale sa mi zdá, že mu toto tiež poslal, ale už neviem. Po videu si to pozriem. No dobre, a... WTF mu napíšem. Let's be friends. Ok. I smell it. Dobre. Počkať. Ok. I can smell you. Ty ma cítiš. Super. Toto čo je proste? Tvoja rodina. Tvoja rodina, no, to je moje písanie. Sorry. Si tu? Kde? No takto ty nevypadáš, ty vypadáš takto pozrieť a ty proste toto. No počkaj, tak kde si? Idem sa pozrieť. Nie si. Haha, prečo? Lebo je to fake. No dobre, ja už tu kvitujem toto. Neviem čo toto je, neviem či to je dobré, ale tak akože je to celkom sranda, ale mňa to už moc nebaví a nemám ani komu písať, takže vidíme sa u ďalšieho videa, čaute.